V mojej reportáži sa budem venovať situácii na poľsko-bieloruskej hranici, kde sa od roku 2021 odohráva dramatická humanitárna situácia. V novembri 2021 som tam strávila jeden týždeň a reportovala som o situácii ľudí na úteku, ktorí sa snažia dostať do Európskej únie. Situácia sa tam skomplikovala a v roku 2024 už môžeme povedať, že na východnej hranici Európskej únie zomrelo už vyše 100 ľudí. Je to aj kvôli tomu, že práve hranicu tvorí veľmi dlhý a hustý les, kde sú podmienky na prežitie veľmi ťažké. V mojej reportáži sa budem sústrediť najmä na to, ako sa ľuďom podarilo prekračiť hranicu, kto sú tí ľudia, aké majú za sebou životné príbehy a skúsenosti, ale aj to, aký vplyv má celá situácia na daný región Podlasie, pretože veľmi výrazne zasahuje aj do života domácich.